Finalista číslo 1. Semienko z Kalifornie. Na výlet za sekvojami sa možno vybrať zo železničnej stanice Rudno nad Hronom, mostom ponad diaľnicu popri vile Mokriam potok a horárni. Ide o lokalitu Salašisko v masíve vrchu Háj, kde rastie spolu až 5 bratov sekvojovcov. Na lavičke v pokoji okolitého lesa možno nerušene obdivovať jedinečné mohutné stromy, ktoré sa dožívajú veľmi vysokého veku. Lokalita je neoddeliteľne spätá s menom Ján Šašvári, ktorý sa stal v roku 1942 hlavným mestským horárom v Novej Bani. Poštou od známych z Kalifornie dostal semienka sekvojovca mamutieho, z ktorých vypestoval sadenice a následne ich vysadil na viacerých miestach. Najväčšia koncentrácia jeho sekvojovcov je práve na vrchu Háj. Dnes sa na tomto mieste darí každoročne organizovať charitatívny pochod za život, ktorý je spomienkou na blízkych.